A áno, aj v rozprave sme to už počuli. Včerajšok je naozaj krásna ukážka toho, kto nám tu vládne. Ožratý premiér Slovenskej republiky prišiel dozadu, ukázal nám stýčený prostredník, bol absolútne vulgárny, poobjímal sa tu so svojimi koaličnými partnermi, vyboskával sa, vytackal sa potom dozadu a na tlačovej besede do riti, choďte do riti, choďte do riti. Viete čo, milí Slováci? Chcete lacnejšie potraviny? Choďte do riti. Poprosím. Čo? Čo, Andrej? Čo? Citoval som premiéra Slovenskej republiky, Andrej. Poprosili ste ho jeho na tej tlačovke? Povedali ste mu, Andrej, prosím vás. No, dobre, vrátim sa k téme, Andrej, už vás to baví. Konečne som vás prebral. Nespíte. A prepáčte, lebo naozaj včera vás natočil, ako ste spali, počas rozpravy, tak kľud. Skúste k téme, dobre? Áno, k téme. A vy sa zobuďte. No, a vy keď vás to nebaví. Ja ste pred chvíľou povedali, že vás to nebaví. Pred chvíľou ste ich buďte chlap, povedali ste, že vás to nebaví. Tak choďte preč. Čo tu stvárate, držte sa témy a vystupujte. No, vidíte, ako som vás prebral. Konečne. Ja by som si išiel užiť peniaze z lesostavu a nebol tu. Poďme k téme. Lacnejšie potraviny sú niečo, čo nemá v hyenisticko, socialisticko, demokraticko, ľavicovom spektre väčšiu, odpornejšiu chuť ako to, že ste sľubovali ľuďom. Ľuďom ste sľubovali lacnejšie potraviny. A preto vám uverili dôchodcovia na Orave, na Spiši, na Gemeri, na celom Slovensku, že vy ste záchrancovia, vy prinesiete lacnejšie potraviny. A namiesto toho ste si dali väčšie platy, namiesto toho ste si zvýšili platy. Ste odporné sociálne hyeny a vám sa to vráti. A môžete si odchádzať z tejto sály, môžete sa rozprávať, môžete sa tam vzadu rehotať, že Pročko sa na vás pozerá. No pozerám sa na vás, pretože hráte tu divadlo. Hráte tu divadlo. A prepáčte aj naši opoziční kolegovia, hráte tu divadlo. Potom sa s nimi tam vzadu vybavujete, tamto s uškrňajúcim sa poslancom vzadu sa rehocete a tu hráte divadlo, akí sú odporní a aký ten Pellegrini nič v živote nedokázal. Dokázal klamať.